Vyrůstal v Košicích na sídlišti Luník 9. Kvůli útokům neonacistů ale s rodinou emigroval do Německa. Když se pak vrátili na Slovensko, znovu zažíval šikanu dvojího typu, ať už jako Rom, anebo také jako gay. Svoje složité zážitky z dětství ale dokázal přetavit v něco pozitivního ve svou práci. Hostem dnešního Tuketolku je romský novinář s židovskými kořeny Gerhard Hady. Včeri, vítej v Tuke TV. Ďakujem za pozvanie, ahoj. Já začnu a navážu na to, co jsem říkala o tvém dětství, protože pro dětství a dospívání je hrozně důležité téma přijetí. Tak jaké to bylo pro tebe být Rom a gay k tomu a na východě Slovenska? No, ja som si svoju inakosť ešte v tom veku, v tom detskom veku neuvedomoval, takže ešte som nebol úplne istý a nevedel som, čo som. Ale vyrastať na sídlisku, ktoré nesie neveľmi príjemný názov a nie všetci si ho spojujú ako s dobrým sídliskom, bolo dosť veľmi náročné. I keď sa priznám, že keď my sme tam začali bývať, tak to sídlisko bolo jedno z najkrajších sídlisk v Košiciach, bolo veľmi krásne. No ale potom sa to začalo kaziť, to sídlisko, respektíve ničiť. No a my sme v 93. roku kvôli veľmi častým útokom skinheadov napadli našu celú rodinu. Ja si to dodnes pamätám, ako nás napadli v autobuse, moju mamku a mňa. Potom napadli mňa a môjho brata s nožikmi. Hej, takže sme nejako vlastne utiekli hrobarovi z lopaty, dá sa takto povedať. A potom mňa ako prváka na základnej škole traja skinheadi zmlatili a skopali. Takže som prišiel domov celý od krve a vtedy vlastne moja mama povedala dosť a odchádzame preč zo Slovenska. Takže sme v 93. roku to, čo sme mali, sme pobalili a odišli sme preč a emigrovali sme do Nemecka a tam sme v podstate začali úplne iný a nový život. Vy jste se vrátili z Německa potom po 2 letech. Co byla vlastně ta motivace k tomu návratu, když ten odchod byl opravdu kvůli tak hrozným věcem, jako je napadení? My sme sa vrátili z Nemecka z toho dôvodu, pretože sme tu nechali moju sestru, najstaršiu, a moje mamke sa cnelo po dcére a zároveň aj po rodine. A byť odlúčený 2 roky od najbližšej rodiny nie je veľmi ľahká vec, ale pre mňa ako pre dieťa, ja som to v tej dobe, som mal 10 rokov, ja som to bral ako dobrodružstvo a veľmi som si zvykal na Nemecko a úplne iný život, na priateľný život, kde nikto na vás nepozerá, že ste inej farby pleti. Už v tej dobe, v 93. roku, Nemecko bolo veľmi otvorené. Ja som sa nechcel vrátiť, pretože ja som zažíval aj šikanu na škole, na základnej škole a vedel som, čo ma bude čakať. Hej. Ja keď som v Nemecku napríklad na základnej škole vynikal, tak som vedel, že keď sa vrátim naspäť, tak opäť budem ten, ktorý nebude na základnej škole vynikať, ktorému sa všetci budú vyhýbať a bude sedieť v poslednej lavici a budú mu nadávať, že je špinavý smradlavý cigán. A bylo to tak? Bolo to tak. Bolo to tak. To musel byť veľmi ťažký návrat. Bol to veľmi ťažký návrat. Ja som zažíval šikanu dennodenne na základnej škole, nie len zo spolužiakov, od spolužiakov, ale zároveň aj zo strany učiteľov. Tvrdili, že vynechávam, že nie som dobrý v čítaní, čo vôbec nebola pravda. Že mi nejde matematika, robili všetko preto, aby ma dali do špeciálnej školy, ale nepodarilo sa im to. Nepodarilo sa im to, pretože moja mamka vždy proste jednoducho vedela urobiť všetko preto, aby vlastne som tú školu dochodil. Co ti pomohlo sa s takovýmahle zážitkama vyrovnať? Veľmi dobrá otázka. No vieš čo, asi už v tej dobe som si uvedomoval svoj detský sen, že chcem byť moderátorom. A že chcem pracovať raz, keď budem dospelý a budem veľký, že chcem pracovať v rádiu alebo v televízii, tak v tej dobe mi vlastne veľmi mi pomáhal ten sen, hej, že proste ísť ďalej a že to raz v živote uskutočním, to mi pomáhalo. To bol taký môj nabíjač. Jaká byla ta cesta vlastně k té tvé vysněné práci, k tomu snu, který tady kolem nás je zhotněný? No, ja som zažíval šikanu na strednej umeleckej škole, pretože som študoval herectvo, ktoré som vlastne nedoštudoval z dôvodu toho, že ma vlastne spolužiaci šikanovali ma učiteľky. No a potom pani Koptová založila súkromné rómske gymnázium v Košiciach a tam mi povedala, že mám prísť k nej študovať. A
A ja som v Bane Koptovej vyštudoval súkromné gymnázium, kde som odmaturoval. Takže to bolo pre mňa asi jedno z najlepších období, kde som mohol byť sám sebou, kde som aj mohol povedať, že som inak orientovaný a všetci ma brali takého, aký som. Dokonca s pani riaditeľkou som mal krásne vzťahy, že vždy ráno si pamätám, mi urobila sojové mlieko a makový závín a tak sme začali vlastne výučbu, takže dodnes mi to zostalo, že milujem makový závín. Ja som chcel pracovať v rádiu, chcel som byť moderátorom, už takých tých 15 už som mal také tie prvé začiatky, prvé krôčky, kde som chodíval na rôzne konkurzy a vlastne vždy tá druhá strana mi dala najavo, že nie, že ty tu nepatríš. Ty akože chceš byť moderátorom, akože cigán, chceš byť moderátor, si sa zbláznil. Môžeš mať, vieš, akú slovenčinu, môže sa dobre vyjadrovať, môže byť sebe lepší, proste jednoducho na Slovensku ti šancu nedajú. A ja som to nechápal, ja som to vôbec nechápal. Ja som chodil domov úplne taký zničený, taký úplne smutný z toho, až jedného dňa som si v podstate povedal a dosť. No a išiel som vlastne do Budapešti, kde som sa v podstate prihlásil na kurz žurnalistiky, ktorý viedla americká novinárka. Bol to vlastne pre začínajúcich rómskych novinárov. Takže v podstate tam som začal vlastne budovať svoju kariéru v Budapešti. Začal som pracovať v prvom rómskom rádiu, v rádiu C, ako redaktor. Ja sa pamätám, že som chodieval po Budapešti a natáčal som ankety. No a potom som si povedal, že ako nevidím nejak ten svoj život, že by som žil v Budapešti, a tak som si povedal, že prídem do Prahy a v Prahe to vlastne všetko začalo. A kolik ti bylo, když si sa přestěhoval do Prahy? 19. Nakoľko som nemal notebook a tak ďalej, tak som chodieval do internetových kaviarní a podával som si nejaké životopisy. No a raz sa mi ozvali z jedného rádia, že teda nech prídem na ten konkurs. A ja som tam prišiel a oni mi povedali, že začni rozprávať o počasí. Hej, ale nedali ti žiaden text, začni rozprávať o počasí, zasvieti červená a začni rozprávať. A no, ja som toľko rozprával, že ich začala až bolieť hlava. Takže mi povedali, že ešte tak výrečného chalana nikdy v živote na konkurze nemali. Tak mi povedali, že áno. Začínal som ako správár, že som ráno vysielal, robil som správy. No a potom som sa vlastne prepracoval na moderátora a potom už vlastne prišla ďalšia ponuka. A to už prišla ponuka do normálneho rádia, do komerčného rádia s FM frekvenciou. Ty dnes vedeš World Radio, to je projekt prvního rádia pro národnostní menšiny v Čechách, tady v Praze. Jak to vzniklo? Proč si se rozhodl, že budeš dělat právě rádio pro národnostní menšiny? Bol som pri zrode rádia Hej, alebo rádia Sázava, potom Color Music Radio, ktoré v podstate dá sa povedať, že som nejako vybudoval a dnes je veľmi úspešné, pretože hrá funky, soul, R&B a mal som množstvo poslucháčov, čo aj mám, aj tu vo World Radio, a množstvo poslucháčov mi vravelo, že vlastne vadí im to, čo sa hrá v českom rádiu, že v každom rádiu počujú to isté, hej, a že v každom rádiu proste sa hrá hezky česky, ale pritom nepoznajú inú hudbu, že napríklad aj hudba z Maďarska, hudba balkánska, hudba turecká, alebo dajme tomu hudba arabská má svoje špecifika a je krásna. Tak ja som dostal taký nápad, a čo keby som založil národnostné rádio. Hej, v Česku žije 14 národnostných menšín, nemajú svoje oficiálne zastúpenie v médiách, majú len v rámci verejnoprávneho média, ako je Český rozhlas, ale to je vlastne minimum. Každý mi vravel, ako ty budeš hrať arabskú hudbu alebo tureckú hudbu, vieš, akí sú Češi, ako proste nerob to. A ja som si povedal, tak to vyskúšam. No a trvalo niekoľko mesiacov, asi 8 mesiacov trvala len príprava, výber hudby, výber tej kvalitnej, dobrej hudby, pretože priznám sa, že World Radio hrá zmes hudby z celého sveta a do toho sú 80-ky, 90-ky, funk, soul. Tak keď sme to spustili 12.12. v roku 2020, tak nečakal som takýto úspech, pretože hneď v prvý deň si nás naladilo na internetové rádio 6 000 poslucháčov. 6 000 poslucháčov a dodnes dostávam niekoľko e-mailov pozitívnych od Čechov poslucháčov, od majority, ktorí vravia, že takéto rádio ich vlastne v Česku chýbalo. Vy máte i
ukrajinskou redaktorku, novinářku Natalii Makno, která utekla před válkou na Ukrajině a pracuje pro vás. Jak je to po stránce obsahové? Protože máte hudbu z celého světa, máte i moderátory, máte i tu obsahovou stránku, která by pokrývala národnostní menšiny. Chceme ukázať, že aj národnostné menšiny, ktoré tu žijú, že sú v Česku doma. Hej? A že majú svoju históriu, svoju tradíciu, svoju hudbu. A vlastne na to chceme poukazovať v rámci éteru a chceme zároveň prinášať aj príbehy úplne obyčajných ľudí, ktorí sa tu etablovali, ktorí sa tu asimilovali, zdravotná sestrička, doktor a tak ďalej. Ja som veľmi rád, že máme Natáliu u nás v tíme, pretože Natália je neskutočne pokorný, skvelý človek. Je to, priznám sa, profesionálka, pretože to, čo ona mala na Ukrajine, klobúk dole. A čo všetko zanechala. Ona vlastne utiekla pred hrôzou vojny s 10-ročným synom, kde sa ukrývala 14 dní v nejakých pivničných priestoroch. A prišla úplne o všetko. Veľmi až ťažko sa mi o tom hovorí, pretože ju mám osobne veľmi rád, že ona aj keď vysiela, tak vlastne cítiš takú tú radosť z toho. Potom máme Lucku Gabčovú, ktorá vysiela balkánske vysielanie, ona vysiela v turečtine. Vlastne je to jediná Rómka, ktorá študuje turkológiu, takže som veľmi tiež rád, že je u nás. Potom Natália vlastne vysiela to ukrajinské vysielanie. No a priznám sa, že ak by si aj ty vedela, alebo ak by diváci vedeli, tak, alebo ak by chceli, tak sa môžu prihlásiť, pretože hľadáme moderátorov. Tak to je výborná nabídka a taky výzva pro každého, kdo má pocit, že ho láká mikrofon a média a kdo by si chtěl zkusit pod vedením zkušeného moderátora, kterým Jerry je, práci v rádiu. Tak to je dobrá výzva. Děkuju za ní. Já se zeptám ještě na jednu otázku. Ty jsi Rom, ale máš židovské kořeny. Tak jak je to s tvou identitou? Co cítíš jako silnější? Nebo už jsi natolik mladý kosmopolitní člověk, že už to pro tebe nehraje takovou roli? No, u nás sa veľmi, až na môjho otca, tie židovské korene až tak veľmi neniesli. To znamená, že sme nemali žiaden šábes a tieto veci. Ale priznám sa, že to moje romstvo sa prebudilo na tom súkromnom gymnáziu a dodnes som viac Rómom. Srdcom som viac Rómom, aj dušou a možno rozumom asi trošku Žid. Tak to je dobrá kombinace. Jerry, moc děkujeme, že jsi sdílel svůj příběh pro Tuke TV. A vy si nalaďte World Radio a těšte se na další díl pořadu Tuke Talk.